Vítajte pri videonávode Ako pracovať s portálom www.umelainteligenciavpraxi.sk. Odborný portál Umelá inteligencia v praxi prináša široké spektrum informácií zo sveta umelej inteligencie. Nájdete tu odborné informácie ohľadom vývoja, potenciálnych rozieb, ale aj tipy na využitie v praxi. Portál samozrejme ponúka aj pravidelne pridávané novinky a horúce témy z tejto oblasti, či už zo Slovenska alebo zo sveta. Do tohto obrazu dnešnej doby vás uvedie dôkladne vybraný kolektív autorov, ktorí pracujú v oblasti umelej inteligencie. Prihlásenie. Prihlásite sa pomocou údajov, ktoré vám budú doručené na e-mail od info@dashofer.sk. V prípade, že sa vám nedá prihlásiť, kontaktujte prosím zákaznícku podporu na info@dashofer.sk alebo na telefónnom čísle 02 33 005 555. Po kliknutí na vaše meno sa dostanete do možnosti vášho účtu, kde nájdete História. Nájdete tu históriu vášho vyhľadávania na portáli. Filtrovať môžete po mesiacoch, podľa typu dokumentu, dokument, právny predpis, poznámka, alebo podľa akcie, zobrazenie, hľadanie, odoslanie, vytlačenie, hodnotenie. Moje obľúbené. Tu budú uložené všetky dokumenty, pri ktorých ste v okne nástroje zvolili možnosť pridať do mojich obľúbených. Moje otázky. Zobrazia sa vám i položené otázky cez kontaktný formulár a naše odpovede na ne. Údaje. Zobrazia sa vaše osobné údaje. Účet. Tu si môžete skontrolovať platnosť vášho predplatného. E-mailové noviny zadarmo. Tu sa môžete registrovať k odberu e-mailových novín z rôznych oblastí. Test počítača. Táto stránka automaticky otestuje kompatibilitu vášho počítača pre prácu s portálom. Hlavná stránka. Na hlavnej stránke nájdete vyhľadávač, hlavnú lištu rozvetvujúcu obsah portálu, následne ľavý stĺpec, ktorý obsahuje tlačidlo na vyskúšanie ChatGPT, aktuálne pridané podcasty a možnosť prihlásiť sa na webinár. V pravom stĺpci nájdete zoznam najnovších príspevkov na portáli. Vyhľadávač. Použite vyhľadávacie pole na rýchle nájdenie konkrétnej témy alebo článku. Stačí zadať kľúčové slovo a stlačiť Enter. V prípade, že nenájdete, čo hľadáte, skúste obmeniť kľúčové slovo. Hlavná lišta. V hornej časti stránky nájdete hlavné menu s odkazmi na rôzne sekcie ako obsah, dokumenty, webináre, podcasty, nástroje AI a kontakt. V záložke obsah si môžete filtrovať témy, umelá inteligencia, ChatGPT a nástroje AI. Informácie sú rozdelené do 4 typov: články, otázky a odpovede, videosemináre a podcasty. Posunutím nadol sa dostanete k najnovším príspevkom. Pri príspevkoch, ktoré sú označené ako garancia, garantujeme aktuálnosť. Články. Kliknite na sekciu obsah, kde nájdete množstvo odborných článkov na tému umelej inteligencie, ChatGPT a nástrojov AI.
Každý článok poskytuje hlboké analýzy a praktické rady. Po kliknutí na článok môžete využiť tlačidlá na rýchlu akciu, vytlačiť, poslať e-mailom, generovať odkaz, vložiť poznámku, pridať do obľúbených. Články si môžete zoradiť podľa relevancie, dátumu, abecedy, čítanosti a hodnotenia. Na konci článku nám môžete dať spätnú väzbu pomocou jednoduchého hodnotenia alebo poslať správu s otázkou. Dokumenty. V sekcii Dokumenty môžete sledovať vývoj legislatívy pre umelú inteligenciu. Nájdete tu aj nariadenie Európskeho parlamentu a Rady Európskej únie o jednotnom trhu s digitálnymi službami, ktoré má za cieľ modernizovať právne predpisy Európskej únie v oblasti digitálnych služieb. Zameriava sa na zvýšenie zodpovednosti online platformiem za obsah, ktorý hostia, a zabezpečenie bezpečného digitálneho prostredia pre používateľov. Videosemináre. Ak máte záujem o interaktívne vzdelávanie, sekcia Videosemináre je pre vás ideálna. Po rozkliknutí si môžete prehrať celý videoseminár alebo v záložke kapitoly preskočiť na to, čo vás zaujíma. Ak sa chcete dozvedieť, o čom je daný videoseminár alebo kto je lektor, stačí jednoducho kliknúť na cieľ videoseminára, respektíve na lektor. V časti na stiahnutie nájdete lektorovú prezentáciu z videoseminára. Videosemináre si môžete zoradiť podľa relevancie, dátumu, abecedy, čítanosti a hodnotenia. Podcasty. V sekcii Podcasty môžete počúvať rozhovory s odborníkmi a získavať cenné informácie. Stačí si vybrať epizódu a kliknúť na prehrať. Pod každým podcastom nájdete aj textový prepis otázok a odpovedí. Podcasty si môžete zoradiť podľa relevancie, dátumu, abecedy, čítanosti a hodnotenia. Nástroje AI. Táto sekcia je najnovším rozšírením portálu. Obsahuje informácie, ktoré vám dajú možnosť inšpirovať sa pri každodennej práci a naučiť sa zefektívniť a uľahčiť si pracovné procesy. Predstavujeme tu testy konkrétnych aplikácií a nástrojov poháňaných umelou inteligenciou, ku ktorým nájdete podstatné informácie a postrehy z našej strany. Webináre. Na úvodnej stránke vľavo sa nachádzajú webináre otázok a odpovedí, na ktoré sa ako zákazník portálu môžete registrovať zadarmo. Stačí vypísať kontaktné údaje a my vám zašleme do mailu link s odkazom na daný webinár. Ak webinár nestihnete, môžete ho nájsť neskôr v sekcii Videosemináre. Kontakt. V sekcii Kontakt nám môžete napísať správu s vašou požiadavkou, otázkou alebo návrhom témy, ktorá vám na portáli chýba. Vyskúšajte si ChatGPT. V tejto záložke si môžete vyskúšať, ako pracovať s jazykovým modelom ChatGPT. Využiť ho môžete na okamžitú pomoc s textami a kreatívnymi nápadmi a zvýšiť tak vašu produktivitu.